Zdravím, milí priatelia, už 3 dní žijeme, bývame, pracujeme na rakúskom festivale Novarok. Tak sa poďme spýtať náhodných okolidujúcich, okolo sediacich, ako to vidia, ako to vnímajú, ako sa z toho tešia. Jožko, si tu už 3. deň, všimol si všetky pekné, krásne rakúske dievčatá, čo na to ty hovoríš? Fú, sú škaredé, nie na krásne slovenské dievčatá. Paráda, ďakujeme. Mladý pán, ste tu už 3 dní, cesty poznáte úplne naspamäť, ako sa vám jazdí? Ja som stratený, výborne sa mi jazdí. Dobre, ďakujem. Ale oni ma podporujú. Hello. Peťko, a čo kuchyňa, ako tu varia? Kuchyňa výborná, palacinky dnes neboli takéto. Perfektné, ďakujeme. Ďakujem. Rudy, ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš v tomto ďalekom Rakúsku? Ale tak celkom dobre, dá sa to dnes. Ľudia, diváci, akí sú? Diváci dobrí, len troška viac roboty. Okej, dobre, ďakujeme pekne. Tak, Ďakujem. ideme na to. Takže to je všetko od Jozefa Saba, televízia Toj Toj. Tešíme sa na vás na Slovensku.